Mestský hokejový klub bude mať nové vedenie. Primátor mesta Žilina Igor Choma sa k tejto téme vyjadril na tlačovej konferencii mesta, hoci táto téma nebola zaradená medzi podávanými informáciami. Komisia vybrala najlepšieho uchádzača, ktorým sa stal pán Imre Valášek, ktorý s hokejom samozrejme má niečo spoločné, ale aj komisia posúdila, že naozaj je to človek mladý, dynamický, ktorý by vedel posunúť možno veci dopredu. Nebude členom predstavenstva, ale že sa bude naplno venovať práci generálneho manažera so všetkým, čo s tým súvisí. A ja som sa rozhodol nominovať do predstavenstva pani Zemiakovú. Hráči budú mať relatívne rovnaký základ. Ak budú chcieť mať odmeny, musia hrať. Musia prilákať na štadión hráčov. Z toho vstupného, ktoré sa vyberie nad rámec toho, s čím sa ráta v rozpočte, prečo by nemohli mať odmeny nad rámec základného platu. Ale musí to začať fungovať, musia začať hrať a musia prilákať divákov. Nové vedenie má úlohu robiť to ponovom. A myslím si, že tá snaha tu eminentná je zo strany nového vedenia a že sa to robí ponovom, že sa prehodnocuje každý jeden výdaj, ktorý do toho ide. Ako viete, VIX potvrdil naďalej svoje generálne sponzorstvo a myslím, že v tom pokračuje. V tomto roku je všetko dohodnuté. My chceme ešte samozrejme intenzívne rozprávať s ďalšími sponzormi. Budeme sa rozprávať o malých peniazoch, budeme oslovať každého možného, kto bude vedieť nejakým spôsobom prispieť, ale zásadou a tým podstatným príjmom pre nás by mala byť dobrá hra. A keď je dobrá hra, tak budú diváci. Mesto Žilina patrí k najzadlženejším mestám na Slovensku a tiež kauza Aupark. Aj tieto témy odzneli na tlačovej konferencii mesta Žilina. Ja keď som nastupoval, tak teraz keď budeme hovoriť o dlžobe bez kije, pretože tá dosť zásadným spôsobom skresluje tú dlžobu. Bola tá dlžoba na úrovni, ak sa dobre pamätám, 61,4%. To bolo na začiatku roku 2011. A dnes je podľa mojich informácií, sme dlh stiahli na úroveň, myslím, 48,6 alebo nejak v takom čísle sa hýbeme. S Kyjou sa musíme vysporiadať v tomto roku. Chceli by sme, ak sa to všetko podarí a podarí sa dokončiť majetkoprávne vysporiadanie, úplne zrušiť, keď tak môžeme zlikvidovať firmu Žilina Invest, ktorá ešte ale v tomto čase robí posledné majetkoprávne vysporiadanie a odovzdania majetkov, ktoré sú dnes pod Žilinou Invest príslušným organizáciám, či už Sevaku, či Železniciam Slovenskej republiky, či KY, či jednotlivým obciam, ktoré participujú na tom, alebo Žilinskému samosprávnemu kraju, a respektíve Slovenskej správe ciest, ktoré budú preberať aj tú štvorpruhovú komunikáciu. Musíme vrátiť tie peniaze, ktoré boli poskytnuté na výstavu obytného súboru Krasňany štátu. Náklady na výstavu obytného súboru Krasňany boli vo výške 16,8 milióna eur. A súdnoznalecký odhad, ktorý si dá spracovať, povedzme KIA môže hovoriť o 12 alebo 13 miliónoch. Samozrejme, že aj mesto si dá spracovať súdnoznalecký odhad, reálny k tomu dňu, kedy sa budeme rozprávať o predaji. Môže vzniknúť otázka, čo s tým zvyškom, čo s tým rozdielom. Mesto nemá na to peniaze a zdroje, aby splácalo opäť ďalšiu nejakú dlžobu z minulosti. Našou snahou bude odpredať, a preto hovorím o verejnej súťaži, alebo verejnej obchodnej súťaže, kde budeme ponúkať, nám je to jedno komu, len aby sme dostali za ten majetok čo najviac peňazí, tak aby sme tie peniaze kompletne všetky mohli previeť na štát a aby ten rozdiel ceny bol čo najnižší, tak aby sme sa v tom najhoršom prípade s tým ako mesto vedeli vysporiadať možno v nejakom opäť časovom období 10, 15, 20 rokov. Ale takáto splátka reálne hrozí mestu. Tak Haber Avis obnovil spor, čiže my musíme rátať s alternatívou, že sa ideme súdiť o tých 17,6 milióna eur, ktorý si nárokuje Haber Avis. Ja som názoru takého, že peniaze jednoducho Haber Avisu nepatria. Tých 17,5 milióna za ušlý zisk jednoducho nepatria a mesto nebude mať inú možnosť, ako sa súdiť. Všetky termíny a informácie, ktoré odzneli na tlačovej konferencii mesta z úst primátora mesta Žilina Igora Chomu, budeme i naďalej sledovať a prinášať vám o nich informácie v spravodajstve televízie Severka.